štrajk aj protesty sú štandardným spôsobom, ako sa domôcť veci. My sme podpísali kolektívnu zmluvu pre rok 2016 v októbri minulého roka. Štrajk ide v zmysle ústavy článok 37, kde sa hovorí, že právo na štrajk sa zaručuje. Na zväz nemôže brániť svojim členom využiť svoje ústavné práva. Jednoducho je treba zjednotiť sily. Iniciatíva slovenských učiteľov združuje učiteľov bez ohľadu na odborovú príslušnosť, bez ohľadu na politickú príslušnosť. To je dnes mimoriadne dôležité. Nové školské odbory jednoznačne podporujú iniciatívu slovenských učiteľov a vyzvali všetkých svojich členov a sympatizantov k tomu, aby sa zapojili. Platí rovnica, že čím viac škôl do tohto štrajku vôjde, tým pravdepodobnosť úspešnosti bude veľká. Vláda nemá teraz nejaké prázdniny. Boli sme svedkami za posledné 4 roky viac ako 20 zákonov, ktoré sa prijali v skrátenom legislatívnom procese, že na budúci rok je rozpočet školstva krátený o 262 miliónov. Ten koláč je menší bez ohľadu na to, že odkiaľ tie zdroje boli v Lani. Toto má byť priorita. Minus 260 miliónov. V parlamente lietajú milióny hore-dole. Myslíme si, že najlepšia investícia by bola investícia do školstva. Budúcnosť nie je v štadiónoch, ale v našich deťoch.